Život v Bystričanoch. Dnes na tému vodozádržné opatrenia. Na úvod si povedzme, čo sú vodozádržné opatrenia a ako konkrétne zlepšia život obyvateľov obce Bystričany. Bystričanov nevymýšľame nič nové. Pri vodozadržných opatreniach chceme zachytiť vodu tam, kde spadne a následne ju použiť v mesiacoch, kedy ju potrebujeme. To znamená, keď je nedostatok vlahy a zrážok počas letných mesiacov. Obec aktuálne vodozádržné opatrenia buduje v parku na Vrškoch a pri Bytovkách. Prečo práve tieto dve lokality? S akými problémami ste sa tam stretávali? Park na Vrškoch a Bytovky sú lokality vytipované kvôli svojim prírodným podmienkam. To znamená, že v oboch lokalitách sú vysoké sklony daných miestnych komunikácií. To zabezpečuje potenciálne hrozbu bleskových povodní, že keď dôjde k intenzívnejším zrážkam, voda naberá rýchlosť a my teda chceme, aby nedošlo k poškodeniu nehnuteľnosti a v danej oblasti. Chceme tú vodu zachytiť a následne teda ju použiť, kedy ju potrebujeme, ako som spomínal. Vo väčšine sú to letné mesiace a keď tých zrážok je veľmi málo. A lokalita pri Bytovkách? Lokalita pri Bytovkách je ten istý prípad, tam sa nám ešte pridružuje jedna vec, kde zachytávame dažďovú vodu z budov, kde máme lekáreň, poštu a miestneho doktora, všeobecného lekára. To znamená, že z týchto striech zachytíme dažďovú vodu, následne ju odvádzame do dažďovej záhrady. Máme tam veľké parkovisko, ktoré takisto odvádzame do dažďovej záhrady. A táto lokalita pri Bytovkách je na úpetí dlhej ulice. To je hlavná tepná Bystričia, najdlhšia ulica, kde teda pri intenzívnych zrážkach nám stojí voda v zákrute a teda robí túto lokalitu nebezpečnou a odvádzame túto vodu do dažďového rigola a následne ju chceme použiť. Povedzme si viac o parku na Vrškoch. Ten v prvej fáze v roku 2021 prešiel čiastočnou rekonštrukciou a bol zmenený na relaxačno-oddychovú zónu. Čo vtedy sa vybudovalo, čo obec v tejto lokalite spravila? Tie projekty na seba nadväzujú. Je dôležité povedať, že to, čo sme vybudovali v roku 2019 a 2020 na Vrškoch, nadväzuje priamo na projekt vodozádržných opatrení, avšak sú to prvky, ktoré boli ako neoprávnené výdavky v projekte, ktorý realizujeme teraz. Čiže investovali sme zhruba 70 000 eur, vybudovali sme nové mlátové chodníky, verejné osvetlenie, lavičky, stojany na bicykle, taktiež rodiny s deťmi sa môžu od roku 2019-2020 tešiť a využívať priestor, kde si môžu spoločne opiecť. Vysadili sme trvalkové záhony a mali sme aj dendrologický prieskum a posudok na danú lokalitu. Viacero tých drevín bolo v nevyhovujúcom stave, čiže sme vysadili nové dreviny a obnovili sme tak stromy. To bola tá prvá fáza, tá bola hradená z rozpočtu obce. Koľko vyšla? 70 000 eur bola tá prvá fáza a teraz následne pokračujeme druhou fázou. Druhá fáza stála doteraz do 140 000 eur, kde spolúčasť obce Bystričany je na úrovni 18 000. A druhá fáza, ktorá sa realizuje aktuálne, je hradená z fondov Európskej únie? Áno, druhá fáza je hradená z eurofondov. Je tam kľúč, 95% je príspevok z eurofondov, 5% je spolúčasť obce. My sa konkrétne bavíme o 139 000 eur je celková cena diela. Spolúčasť obce je vyše 18 000, kde teda máme zarátané projektovú dokumentáciu, stavebný dozor, stavebné práce. Taktiež do tohto projektu nám vstupujú aj tie predprípravné veci. Predtým, ako začneme realizovať projekt, to je napríklad zameranie územia, polohopis, výškopis, vytýčenie sietí, nejaký externý manažment a keď to spolu čítame, tak to robí sumu 140 000 eur. Prejdime pri Bytovky. Ešte pred niekoľkými dňami sme videli, že areál bol oplotený, boli tam buracie práce, stavebné mechanizmy. Čo všetko obec realizuje v tejto lokalite? Je to podobná lokalita ako park na Vrškoch, avšak tu v tejto oblasti okolo Bytoviek nám do toho vstupuje ešte aj stará škola, jej okolie nepriepustných vrstiev asfaltu, betónu. Čiže my sme sa
rozhodli tieto nepriepustné vrstvy odstrániť, aby teda tá dažďová voda, ktorá tu spadne, mohla zostať aj v tejto lokalite. V tomto areáli sa nachádzala budova starej školy, bolo tam parkovisko. Prečo obec pristúpila k odstráneniu? Pretože napríklad aj vo facebookovej skupine Život v Bystričanoch niektorí obyvatelia tak trošku s nostalgiou spomínali na túto budovu. Skúsme im teda objasniť, prečo došlo k odstráneniu. Ja plne chápem ľudí, teda, ktorí nám písali podnety alebo aj komentáre k tomuto kroku. Viem, že pociťujú nejaký pocit nostalgie, ale môžem ich ubezpečiť, že my sme ľudia, ktorí sa snažia tie staré veci opraviť a dať im druhý život. Avšak v tomto prípade to už fakt nešlo, pretože sériou rozhodnutí z minulosti, kedy sa neopravili tie objekty, ktoré tam boli, a došlo k ich úplnému zničeniu a teda my sme si dali aj vypracovať statický posudok na daný stavebný objekt. Tam statik jednoznačne povedal, že ten objekt je životu ohrozujúci a je nutné ho odstrániť. Preto sme pristúpili k odstráneniu a takisto sme odstránili aj nepriepustné plochy parkovisk, ktoré sú z betónu, z asfaltu a mohla táto lokalita dostať ten rámec, ktorý dostala. V tejto oblasti sa nachádza aj ihrisko, je tam nevyužívaný amfiteáter, je tam budova zdravotného strediska, kde je teda pošta a lekáreň. Čo bude s týmito prvkami? Plánujeme taktiež obnoviť tieto prvky. Je to však plán rokov 25-26. My takisto ako pri projekte Parku na Vrškoch a materskej školy máme aj na túto lokalitu vypracovaný projekt celkovej obnovy tohto vnútrobloku. Plánujeme požiadať eurofondy alebo teda európske peniaze na tento projekt, ktorý bude plne nadväzovať a doplňať projekt vodozadržných opatrení. Povedzme si viac o financovaní tohto projektu. Ideme znova kľúčom 95%, 5%, 95% eurofondy, teda štát, 5% spolúčasť obce. Pri výške tohto projektu a celkovej sume sa bavíme o 200 000 celý projekt, a doteraz výdavky obce zhruba 21 500 eur. Povedzme obyvateľom viac o prípravných fázach, o tých papierovačkách, ako by sa dalo povedať, čo všetko musí obec splniť pred tým, ako obyvatelia reálne vidia, že v uliciach sa začne niečo robiť. Treba povedať, že toto sa líši od projektu k projektu. Máme napríklad vodozadržné opatrenia, ktoré sme začali robiť v roku 2020 a v 2024 roku ich finišujeme. Na porovnanie, projekt kanalizácie sa tu robil od roku 2012, dneska je rok 2024 a teda minulý rok sme ho skončili. Čiže sú to diametrálne odlišné projekty veľkosťou, ale teda aj zložitosťou. Vo všeobecnosti však platí, že primátori, starostovia sa boria s tým, že nemajú projektovú dokumentáciu, nemôžu čerpať, majú projektovú dokumentáciu, častokrát nepasuje na tie vyhlásené výzvy a sú to projekty len do šuflíka. My momentálne v Bystričanoch máme projekty zhruba za 150 000 eur pripravené od výstavby novej materskej školy cez obnovu bytových domov, miestnych komunikácií, ihrísk a môžeme ísť ďalej. Takže vodozadržné opatrenia nie je zložitý projekt, avšak, ako som povedal, od roku 2020 do roku 2024 prešli 4 roky. Predchádza tomu nejaká prípravná fáza, musíme zamerať územie, vyselektovať, aké sa nachádzajú území siete, naprojektovať to územné konanie, stavebné konanie, potom sa dostávame k procesu verejného obstarávania, následných kontrol a až potom teda môžeme začať realizovať. Hovorili sme o vodozadržných opatreniach na Vrškoch a pri Bytovkách. Tieto dve lokality sú na území Bystričian. Okrem toho tu máme dve obecné časti, a to Vieska a Chalmová. Plánuje obec realizovať podobné projekty aj tam? Áno, plánujeme realizovať, môžeme ubezpečiť obyvateľov žijúcich v týchto lokalitách, že aj tu pripravujeme tieto projekty. Treba však povedať, že napríklad na Vieske sme v roku 2019 zrealizovali obnovu námestia, ktoré nazývame Kocka, kde vlastne takisto zachytávame dažďovú vodu. Zo striech vyčistili sme starú studňu, zachytávame dažďovú vodu z miestnej komunikácie, vymenili sme nevhodné dreviny, vysadili sme trvalkové záhony, obnovili sme parkoviska, detské ihriska.
takže v hodnote 70 000 eur sme už zainvestovali aj v tejto lokalite. Plánujeme aj ďalej. Na Vieske sme mali problém na miestnych komunikáciách, pretože tu máme tiež taký sklon tých miestnych komunikácií. Vo všeobecnosti Bystričany, Vieska, Chalmova, Dolná Domovina majú vysoký sklon, ale nemali sme majetkoprávne vysporiadané veci, čiže neboli sme majiteľom na jednotlivých uliciach. To sa však zmenilo, my sme prikúpili podiely, vstúpili sme na tieto parcely a teda aj do budúcna chystáme projekty na Vieske. Dolná Domovina, Chalmova sú trošku špecifickejšie, pretože tam máme problémy s tými majetkoprávnymi vecami. Obec sa už snažila aj kúpiť nejaké parcely, avšak vo väčšine prípadov tie ceny boli ako niekde v centre okresného mesta, takže ešte sa s tým boríme a teda ja dúfam, že sa v najbližšej dobe dohodneme na odkúpenie nejakých parciel a budeme môcť realizovať tieto projekty aj tam. Do akých ďalších projektov sa plánuje obec v najbližšej dobe zapojiť? Ja som rád, že obyvateľom Bystričian môžeme povedať, že máme pripravený projekt vodozadržných opatrení v areáli základnej školy, taktiež máme pripravený projekt v areáli telovýchovnej jednoty Dynamo Bystričany. V týchto lokalitách máme veľa nepriepustných plôch, to znamená staré betónové asfaltové parkoviská, máme veľké plochy striech, teda z ktorých vieme zviesť dažďovú vodu a následne ju používať. Máme tam v areáli množstvo priestoru na výsadbu rastlín, nových stromov a teda tým pádom vieme zlepšiť klímu lokálne v týchto územiach a ja sa teda teším a dúfam, že tieto projekty dotiahneme do konca a budeme môcť na ne čerpať európske peniaze, pretože je to pre nás veľmi dobré a bez týchto peniazí by sme si nevedeli predstaviť zrealizovať tie projekty v takom meradle, ako ich realizujeme momentálne. Viac o týchto projektoch, ale aj o ďalších témach si povieme niekedy na budúce.